A teraz, Izrael, počúvaj prikázania a ustanovenia, ktoré ťa chcem naučiť konať, aby ste žili a dosiahli vlastníctvo krajiny, ktorú vám dá Pán Boh vašich otcov. K slovám, ktoré vám hovorím, nepridáte vôbec nič, ani z nich nič neuberiete. Zachovávajte prikázania Pána, svojho Boha, ktoré vám ukladám. Na vlastné oči ste videli, čo Pán urobil pre Baal Peora. Každého totiž, kto sa pridal k Baal Peorovi, Pán tvoj Boh vyhubil spomedzi vás. Vás však, čo sa pridržate Pána svojho Boha, zachoval pri živote až dodnes. Pozri, učil som vás prikázaniam a ustanoveniam, ako mi nariadil Pán môj Boh, aby ste ich plnili aj v krajine, do ktorej tiahnete, aby ste si ju udržali ako vlastnú a zachováte a splníte ich na pospol. Lebo to bude vaša múdrosť a rozumnosť pred národmi, ktoré zvedia o každom tomto príkaze a budú vravieť, naozaj múdry a rozumný je tento veľký národ. Veď kdeže je národ taký mocný, ktorý by mal svojich bohov tak blízko, ako je Pán, náš Boh, kedykoľvek k nemu voláme. A kde je národ taký slávny, ktorý by mal také spravodlivé prikázania a ustanovenia, ako je celý tento zákon, ktorý vám dnes predkladám? Len dávaj pozor na seba a chrán svoju dušu veľmi. Nezabudni na veci, ktoré si videl na vlastné oči. Nech nevymiznú z tvojho srdca po všetky dni tvojho života. Lež poučíš o nich svojich synov a synov svojich synov. Na deň, keď si stál pred Pánom svojím Bohom na Horebe, keď Pán ku mne hovoril, zhromaždí ľud, aby počul moje slová, ktorým ich naučím, aby sa ma báli po všetky dni, čo budú žiť na zemi, a aby o nich poučali aj svojich synov. Tu ste predstúpili a stáli ste na úpetí vrchu, zatiaľ čo vrch za tmy, oblakov a mráka vybučal ohňom až do samého neba. A Pán hovoril k vám z ohňa. Zvuk slov ste počuli, ale postavu ste nevideli, okrem hlasu. A oznámil vám svoju zmluvu, o ktorej nariadil, aby ste ju zachovali. Svojich 10 príkazov a napísal ich na 2 kamenné tabule. Mne však vtedy Pán prikázal, aby som vás naučil príkazom a ustanoveniam, aby ste ich zachovávali v krajine, do ktorej tiahnete a ktorou budete vládnuť. A vy si pri svojich dušiach dávajte veľký pozor, veď ste nevideli nejakú postavu, keď k vám Pán hovoril sprostred ohňa na Horebe, aby ste nepoblúdili a neurobili si kresanú modlu alebo akýkoľvek obraz muža alebo ženy, obraz nejakého zvieraťa na zemi, obraz nejakého vtáka, čo lieta pod nebom, obraz niečoho, čo sa plazí po zemi, obraz ryby, čo je vo vode pod zemou. A keď zdvihneš oči k nebu a uvidíš tam slnko, mesiac a hviezdy, všetky voje nebies, nedaj sa oklamať a neklaňaj sa im a neustievaj to, čo Pán tvoj Boh stvoril na osoch všetkým národom, ktoré sú pod nebom. Vás však Pán vzal a vyviedol z ohnivej pece z Egypta, aby ste boli jeho dedičným ľudom, ako je to dnes. Na mňa sa však Pán rozhneval pre vaše reči a prisahal, že neprekročím Jordán a nevkročím do krásnej krajiny, ktorú ti Pán tvoj Boh dá do vlastníctva. Ja však umriem v tejto krajine a Jordán neprekročím. Vy ho prekročíte a budete vlastniť tú krásnu krajinu. Dávajte pozor, aby ste nikdy nezabudli na zmluvu, ktorú s vami uzavrel Pán váš Boh, alebo aby ste si neurobili rytú modlu z tých vecí, ktoré ti Pán zakázal robiť.
lebo Pán tvoj Boh je stravujúci oheň. On je žiarlivý Boh. Ak budete mať synov a vnukov a zostarnete v tejto krajine, ak sa skazíte a urobíte si nejakú rytú modlu a budete páchať zlo pred Pánom svojím Bohom, čím ho rozneváte, tak už dnes volám nebo a zem za svedkov proti vám, že zakrátko vyhniete z krajiny, do ktorej po prekročení Jordánu vojdete, aby ste ju vlastnili. Nebudete tam dlho žiť, lebo budete naisto vyhubení. Pán vás rozpráši medzi všetky národy, ale málo vás ostane medzi národmi, ku ktorým vás Pán zavedie. Tam budete slúžiť Bohom, čo sú dielom ľudských rúk, drevu a kameňu, ktoré nevidia, ktoré nepočujú a ktoré nejedia a nevoniajú. Odtiaľ budeš hľadať Pána svojho Boha a nájdeš ho, keď ho budeš hľadať z celého srdca a z celej duše. Keď budeš v biede a keď sa ti na konci časov vyplnia všetky tieto veci, vrátiš sa k Pánovi svojmu Bohu a budeš počúvať jeho hlas. Lebo Pán tvoj Boh je milosrdný Boh, neopustí ťa, nezahubí a nezabudne na zmluvu, ktorú odprisahal tvojim otcom. Opýtaj sa len dávnych čias, ktoré boli pred tebou, odvtedy, keď Boh stvoril človeka na zemi, a dozvedaj sa od jedného kraja nebies po druhý, či sa stalo niečo také veľké ako toto a či bolo počuť niečo podobné, že by bol ľud tak počul hovoriť z ohňa hlas Boží, ako si počul ty a zostal si nažive. Alebo pokúsil sa nejaký Boh prísť a vybrať si národ spomedzi národov navštíveniami, znameniami a zázrakmi v boji rukou silnou a zdvihnutým ramenom za veľký hrôz celkom tak, ako to urobil Pán, váš Boh, kvôli vám v Egypte pred vašimi očami. Ty si to videl, aby si sa naučil, že Pán je pravý Boh a okrem Neho iného niet. Z neba ti dal počuť svoj hlas, aby ťa poučil a na zemi dal ti uzrieť svoj mohutný oheň a počul si jeho slova sprostred ohňa. Pretože miloval tvojich otcov, vyvolil si ich potomstvo a teba osobne vyviedol svojou veľkou mocou z Egypta, aby spred teba vyhnal národy, ktoré sú mocnejšie a silnejšie ako ty, a aby ťa voviedol do ich krajiny a dal ti ju do vlastníctva, ako je to v tento deň. Dnes teda vec a vezmi si k srdcu, že Pán je jediný Boh hore na nebi a dolu na zemi, iného niet. Zachovávaj jeho prikázania a jeho ustanovenia, ako som ti dnes prikázal, aby sa tebe a tvojim deťom po tebe vodilo dobre a aby si dlho ostal v krajine, ktorú ti Pán tvoj Boh dáva na večné veky. Vtedy Mojžiš oddelil za Jordánom smerom k východu slnka tri mesta, aby tam našiel útočište ten, kto by neúmyselne zabil svojho blížneho bez toho, že by bol s ním žil predtým v nepriateľstve. Ak utečie do niektorého z týchto miest, bude žiť. Beser na púšti v Rubenovom kraji, Ramot v Gadovom Galáde a Golan v Manasesovom Bášane. Toto je zákon, ktorý Mojžiš predložil synom Izraela. Nariadenia, prikázania a ustanovenia, ktoré Mojžiš oznámil synom Izraela, keď vytiahli z Egypta za Jordánom v údolí naproti Bet Peoru v krajine amorejského kráľa Sehona, čo sídlil v Hesbone, ktorého Mojžiš a synovia Izraela porazili, keď vyšli z Egypta. Jeho krajinu prevzali do vlastníctva, aj krajinu Oga, kráľa Bášanu, dvoch amorejských kráľov za Jordánom oproti východu slnka od Aroera
na brehu rieky Arnon až po breh Sirion, čiže Hermon, a celú Arabu na východ za Jordánom až po Arabu, more na úpeti svahu Fazgy.